Dobrý deň, vážené kolegyne, vážení kolegovia, tu prítomní aj tí, čo nás sledujete online prenosom. Dovoľte, aby som vás privítala na dnešnej prednáške, ktorú organizuje Národopisná spoločnosť Slovenska. Prednáška je venovaná Sviatku Valentín a prednášateľom bude člen Národopisnej spoločnosti a náš milý kolega Juraj Zajonc, ktorý za posledné 2 roky alebo 2,5 roka napísal 2 publikácie o tomto sviatku. Má za sebou veľkú kopu výskumov, povedzme aj 3- alebo 4-ročnú robotu ťažkú. A dnes sa teda rozhodol a súhlasil s tým, že bude s nami zdieľať svoje poznatky z prípravy tej knihy a hlavné poznatky o vývoji tohto sviatku. Pre nás všetkých všeobecne a tak stereotypne je Sviatok Valentín považovaný za nový sviatok, ktorý prišiel do našej krajiny na prelome 20. a 21. storočia. A tento sviatok ako nový sviatok registrujú aj odborníci, etnológovia vlastne v celej Európe a vlastne snažia sa mapovať jeho príchod, jeho vznik, jeho minulosť a spoznávať jeho súčasné spôsoby fungovania. Juraj Zajonc má za sebou veľkú pionierskú misiu, pretože sa mu v tej predošlej publikácii nie o Sviatku Valentín na Slovensku, ale v tej predošlej o vývoji sviatku podarilo vlastne ako prvému, absolútne prvému na celom svete spísať, odhaliť, popísať dejiny vývoja tohto sviatku, ktoré sú, ako budete počuť, veľmi dlhé. A vlastne ako táto jeho kniha je prvým publikačným počinom v celosvetovom meradle o vývoji tohto sviatku. Takže tešte sa na prednášku, o chvíľu začíname. Nech sa páči. Dobrý deň, tak ako bolo povedané, témou dnešnej prednášky je Sviatok Valentín a je to sviatok, ktorý na Slovensku zažívame už viac ako 30 rokov a stále nesie ten prívlastok nového sviatku. A je to sviatok, ktorého história je z pohľadu ľudí obyčajných, ktorí o ňom niečo čítajú v novinách, ktorí od niekoho niečo dostanú do 14. februára, pomerne komplikovaná. A z pohľadu môjho odborného je to skutočne veľká spleť faktov, legend, názorov a predstav, ktoré sa týkajú ako pôvodu, tak aj významu tohoto sviatku. A možno povedať, že každá oslava, každý 14. február, ktorý prichádza, každé pripomínanie si sviatku, vysvetľovanie jeho pôvodu, vždy vytvára nejaký nový príbeh a práve to, že tie príbehy vznikajú stále a aj vďaka médiám ich je veľmi veľké množstvo, to vytvára tú neprehľadnosť. A samozrejme, k tomu prispieva aj to, že každý z nás ten sviatok oslavuje svojím spôsobom, pretože je to nový fenomén a každý k nemu pristupuje nie len na základe toho, čo o ňom vie, ale na základe toho, ako cíti, čo by sa počas tohoto sviatku malo robiť. Táto prednáška by preto mala byť trošku takým vodítkom, takým ukazateľom, ako vnímať tento sviatok. Mala by sa trošku pozrieť do minulosti, teda na vznik a históriu tohoto sviatku, ktorá je veľmi podstatná aj pre pochopenie, ako ten sviatok vyzerá na Slovensku, ako sa sem dostal, ako sa slávi a vlastne aj východiskom pre úvahu, či naozaj takýto sviatok na Slovensku potrebujeme. Sviatok Valentín je teda svetský sviatok, ktorý sa odkazuje na svetca s rovnakým menom, na svetca svätého Valentína. A tento sviatok je slávený 14. februára, keď v kresťanských kalendároch kresťanských cirkví pripadá sviatok, pamiatka tohoto svetca. V obsahu sviatku Valentín, toho svetského sviatku, sa teda objavuje oslava, pripomínanie, deklarovanie lásky a predovšetkým lásky v partnerskom vzťahu. A ako ukáže aj táto prednáška, tá láska má v tom sviatku aj mnoho iných podôb. A ešte možno taká poznámka na vysvetlenie, ten názov Sviatok Valentín, ktorý ja používam, alebo iba Valentín,
je jedným z názvov, ako sa sviatok nazýva aj na Slovensku. Keď som zisťoval frekvenciu názvov, tak sa ukázalo, že je to ten najmenej používaný názov, ale pre mňa je ten najužitočnejší. Ale používam ho práve preto, že 14. februára sa pripomína aj svätý Valentín, čiže je to aj pamiatka svätca, ale tento sviatok nie je o pamiatke svätca, toto je sviatok lásky a zamilovaných, ako sa mu hovorí. A takisto 14. február je aj sviatkom všetkých Valentínov, teda mužov, ktorí nesú toto meno. A práve preto, aby som odlíšil tieto dve sviatkové roviny od tej tretej, od tej valentínskej, o ktorej budeme dnes hovoriť, tak hovorím o sviatku Valentín, alebo teda iba o Valentínovi. Možno sa to zdá nepochopiteľné pri tom všetkom množstve informácií, ktoré o sviatku máme, ale na začiatku tohoto sviatku bol jeden historický fakt, jedna historická udalosť, a to boli zásnuby anglického kráľa Richarda III. A českej princeznej Anny Luxemburskej, ktorá je známa aj ako Anna Česká, ktoré sa konali 2. a 3. mája v roku 1381. Sú o tom historické doklady, ktoré hovoria, že 2. mája vlastne podpísala svadobnú zmluvu princezná a 3. mája ju potvrdil král. Takže preto tieto dva dátumy. A táto historická udalosť bola dôležitým spúšťačom tohoto sviatku, dá sa povedať, pretože pri takýchto významných udalostiach v minulosti vznikali v období renesancie literárne diela, ktoré oslavovali alebo pripomínali túto udalosť. A takýmto historickým, teda literárnym dielom je aj Vtáčí snem, ktorý napísal Geoffrey Chaucer a napísal ho pravdepodobne v rokoch 1380 až 1382, pretože sa nevie presne, či ten snem vtákov vznikol pred tým, než sa pripravovali tie zásnuby, alebo či vznikol rok po týchto zásnubách ako pripomienka oslava tejto udalosti. Takže vieme, že to bola prvá polovica, teda začiatok 80. rokov 14. storočia, keď toto dielo vzniklo. Toto dielo je dôležité z toho hľadiska, že je to prvý prameň písomný, ktorý pripomína existenciu, ktorý dokladá existenciu sviatku Valentín. Ale je tu jeden háčik. Ten háčik spočíva v tom, že v obsahu tohoto diela, tejto poémy sa opisuje Valentínsky sviatok ako sviatok, ktorý sa konal v čase, keď bolo svätého Valentína, ale v čase, keď bolo všetko v kvete, keď púčali stromy. A je to v rozpore s predstavou a s termínovaním sviatku v súčasnosti, pretože v súčasnosti sa sviatok slávi 14. februára. Odborníci na renesančnú literatúru robili analýzu týchto textov a nakoniec zistili, že zrejme tým svetcom, ktorému dedikoval Chaucer toto dielo, nie je svätý Valentín, ktorý sa pripomína toho 14. februára, ale je to svätý Valentín z Janova, ktorý má sviatok 2. mája. Tento svätý Valentín z Janova bol prvý janovský biskup v 4. storočí a Chaucer sa s ním zoznámil ako diplomat, pretože on bol diplomat na kráľovskom dvore. Do Janova chodil, mal tam známych a poznal aj teda miestne legendy. A práve svätý Valentín z Janova bol taký lokálny alebo regionálny svetec pre oblasť Ligúrie. A práve to, že to bolo v tom termíne tých zásnub, sa to Chaucerovi hodilo, takže on tam napísal iba svätý Valentín, ale nenapísal, ktorý z tých svätých Valentínov. Takže to je možno taký rozpor pri čítaní tohoto Vtáčieho snemu a pri porovnávaní termínu sviatku Valentín, že teda píše sa o kvitnúcom období v tej poéme, ale relatívne vo februári je chladno. No to, že my Valentína oslavujeme v súčasnosti 14. februára, má tiež svoj dôvod. Pretože keď sviatok vznikol, začal sa šíriť jednak z anglického kráľovského dvora do okolitých krajín a zároveň sa začal šíriť aj do iných vrstiev kultúry a tými hlavnými šíriteľmi boli
podobní autori, ako bol Chaucer, teda jeho súčasníci a nasledovatelia. Boli to básnici, ktorí písali rôzne poémy a práve od toho konca 14. storočia už to boli poémy valentínske. Boli to básne, ktoré sa písali na počesť tohoto sviatku. A do tohoto vstupuje ešte ďalší faktor, ďalšia predstava, a to je skutočnosť, že v stredoveku a vlastne v Anglicku od 11. storočia je doložená predstava, že v polovici februára si vtáky začínajú hľadať svojich partnerov a práve preto si autori, ktorí boli nasledovníkmi toho Chaucera, mysleli, že on sa asi pomýlil. Že asi zle odhadol ten dátum, do ktorého situoval teda tú svoju poému a preto postupne začali tí jeho nasledovníci používať pri datovaní toho sviatku a pri lokalizácii toho sviatku do toho kalendára kresťanského práve ten termín 14. február, na ktorý pripadá ale sviatok ďalších dvoch iných Valentínov, a to sú tí Valentínovia, s ktorými je sviatok spájaný v súčasnosti. Je tu prehľad niektorých tých autorov po Chaucerovi, ktorí písali, a práve ten Lydgate bol ten autor, ktorý ako prvý urobil tú zmenu, že z toho májového termínu začal tie udalosti valentínske posúvať najprv na marec a potom na február, a všetci ostatní už potom vlastne písali o sviatku Valentín a tie verše všetky už dávali do toho februárového termínu. Takže už sme sa dostali k tomu, že prečo je to 14. februára. A dôležité je, že práve tým 14. februárom sa s Valentínom začali spájať so sviatkom Valentín ďalší dvaja svätci, ktorí majú tiež meno Valentín, a to je svätý Valentín z Terny a svätý Valentín, alebo tzv. Rímsky svätý Valentín. Tu je zasa trošku ďalšia komplikácia v tom, že z hľadiska histórie týchto svätcov sa predpokladá, že to mohla byť aj jedna osoba, pretože veľmi málo informácií sa zachovalo o týchto svätcoch, takže môže ísť pravdepodobne o jedného svätca. Odborníci sa prikladajú k tomu, že to je ten svätý Valentín z Terny a že ten svätý rímsky Valentín, že ten vlastne je len ako keby nejakým jeho tieňom, hej? Pretože sú názory, že obidvaja zomreli v tom istom termíne, každý bol pochovaný pri Via Appia, ale na trošku inom mieste, takže oni existujú dvaja, ale možno ide teda o jedného a obidvaja majú sviatok 14. februára. Ešte treba povedať, že pre vznik a pre fungovanie tohoto sviatku to, že tých Valentínov je viac, vôbec nie je podstatné, pretože v bežnej hovorovej reči sa vždy hovorí len o svetom Valentínovi ako o patronovi zamilovaných, o svätcovi, ktorý je spojený so sviatkom. Takže toto rozlišovanie na rôznych svätých Valentínov nie je pre ten sviatok samotný podstatné. Čo je podstatné, je to, že s každým z týchto Valentínov sa podľa legend spája iný príbeh. Obidvaja zomreli ako mučedníci, ale obidvaja v živote urobili iné zázraky, každý z nich. Valentín z Terny, s ním sa spája zázrak, že ho pozval Kratón, rímsky rečník, ktorý mal syna postihnutého epilepsiou, a on tohoto syna vyliečil. Rímsky Valentín je známy tým, a to je ten známejší príbeh, že bol odsúdený za to, že veril, a keď sa dostal do domu žalárnika, ktorý ho žalároval, tam sa stretol s jeho slepou dcérou a ten žalárnik mu povedal, že keď si teda taký silný, tak ju vylieč svojou vierou. A on ju vyliečil a to bol dôvod, prečo ten žalárnik teda aj prestúpil na kresťanskú vieru. Takže to sú tie dva základné príbehy, o ktorých sa vlastne točí celý vývoj tohoto sviatku a s ktorým sú spojení aj obidvaja títo svätci. No a potom je ešte jeden svätý Valentín, ktorý sa spája so sviatkom Valentína, to je tento svätý Valentín z Rétia alebo z Récie. A je to svätec, ktorého životopis tiež neobsahuje nič spojeného s láskou, ale pretože jeho sviatok pripada aj na 14. februára, okrem toho teda aj na január, aj na august, tak tiež je spájaný so sviatkom Valentín, a to v nemecky hovoriacich oblastiach. Pretože všetci tí svätci neboli univerzálni, oni fungovali v nejakých regiónoch Európy, no a v tých nemecky hovoriacich oblastiach to bol práve
práve tento svätý Valentín z Récie. Tým, že sa do sviatku Valentín dostali všetci títo svätci, každý z nich teda je zobrazovaný a je spájaný s určitými legendami. Ako som spomenul, ten svätý Valentín z Terny je spájaný s tým vyliečením toho chlapca. Svätý Valentín z Rétie, ten je tiež spojený aj s vyliečením ľudí postihnutých epilepsiou. A práve aj na týchto obrázkoch vidno, že postupne sa tie legendy a tie kulty týchto troch Valentínov pomiešali a to, čo je v tých legendách náboženských, v tých prvopočiatkoch spájané s každým z nich osobitne, tak postupom času každý z týchto Valentínov získal aj vlastnosti, aj tie legendy tých ostatných. Takže aj na tých zobrazeniach vidno, že napríklad aj ten Valentín z Rétie, to je inak jedno z najstarších zobrazení svätého Valentína v Európe, to čo je na pravej strane, ten aj lieči ľudí postihnutých chorobou, epilepsiou, ale zároveň aj ako ochranca proti týmto chorobám ich teda ochraňuje svojim žehnajúcim gestom. Tu je trošku problém pri interpretáciách, pretože niekedy sa práve toto zobrazenie, tento drevorit už interpretuje ako svätý Valentín žehnajúcim mladomanželom, ale nie je to tak. Je to teda ten chrániaci svätý Valentín. Takisto aj na tomto obrázku na ľavej strane vidno, že tu je ten svätý Valentín, opäť bez toho bližšieho učenia, ktorý to je. A je to aj ten, ktorý lieči slepú dievčinu, aj ten, ktorý lieči toho chlapca. K tomu Valentínovi sa spája, ku každému z nich sa teda je spojených mnoho ďalších legend. On bol aj považovaný za ochrancu dobytka proti chorobám, bol považovaný za patrona včelárov. Je legenda, že vo väzení pomáhal väzňom veriacim a takisto existuje legenda, že na ceste stretol žobráka, ktorému dal svoj plášť, z iného stretol a ten ho obdaril schopnosťou liečiť a že tým žobrákom bol Kristus, ktorý sa mu teda za toto odmenil. Opäť sú to legendy, ktoré od toho 15. a 16. storočia nachádzame spojené so všetkými svätými Valentínmi. Takže ďalej už nemusíme rozlišovať, o ktorého Valentína ide. Budeme hovoriť o svätom Valentínovi, pretože on je naozaj takou komplexným spojením všetkých tých Valentínov. Od svätých Valentínov sa teraz vrátim k sviatku Valentín. Základom slávenia tohoto sviatku od jeho počiatkov, a vlastne vychádza to už aj z tej udalosti historickej, ktorá bola na začiatku vzniku tohoto sviatku, bolo vlastne vytváranie valentínskeho páru. Keď si uvedomíme, že spoločenské kontakty v minulosti boli veľmi prísne, striktne určené, kto s kým, v akej vekovej skupine sa môže stretávať, tak práve sviatok Valentín bol možnosťou na to, aby sa slobodní stretávali, aby vytvárali páry, ktoré by mohli byť eventuálne aj ukončené teda manželstvom. Tých spôsobov, ako sa slobodní ľudia stretávali, bolo viac. Existovala napríklad predstava, že ak slobodné dievča stretne slobodného mládenca ako prvého v ten deň, že je to znamenie, že majú vytvoriť pár a ten pár bude potom cez snúbencov pokračovať až k manželstvu. Takisto tam boli zaužívané spôsoby valentínskeho párovania, že sa ľudia stretávali a dohodli sa, že ja budem tvoja Valentína, ty budeš môj Valentín, pretože tento valentínsky zväzok tvoril špecifický zväzok. Bol to teda zväzok, ktorý bol založený na platonickom vzťahu a trval rok. Od 1. 14. februára do 2. 14. februára. A je to taký výraz tej kurtoázie dvorskej, kde tí páni sa venovali tým dámam a vidno aj v tom, akým spôsobom sa im venovali, že tam išlo predovšetkým o ten špecifický vzťah týchto dvoch. Áno, potom v niektorých oblastiach, v niektorých obdobiach sa považovalo, že ak už vytvoril niekto s niekým valentínsky pár, že je to záväzok, ktorý hovorí o tom, že má vytvoriť aj snúbenecký, aj manželský pár. Čiže niekedy to nadobudalo aj taký právny význam. Ďalším tým spôsobom, ako sa vytvárali valentínske páry, bolo losovanie, písanie lístkov s menami, vyťahovanie a priraďovanie týchto párov k sebe. Pozoruhodné je, že už v 16. a 17. storočí tieto spôsoby výberu tvorili spôsob formy spoločenskej zábavy, že sa ľudia večer pred svätým Valentínom stretávali a mali to ako
spôsob, pri ktorom sa trebárs aj ľudia, ktorí boli v manželskom vzťahu, mohli stať Valentínom niekoho iného. Dokonca existujú záznamy, že jedna osoba bola aj v 2 takýchto valentínskych vzťahoch. Takže bol to spôsob zábavy týchto ľudí, ale mal pre nich aj veľmi význam ako spoločenský kontakt. Keď už teda vznikol valentínsky pár, tak zásadou bolo, tým hlavným spôsobom oslavy toho sviatku bolo prejavovať náklonnosť. Zo začiatku sa tá náklonnosť do 16. 17. storočia v Anglicku v niektorých oblastiach ešte až do 19. storočia prejavovala vzájomne. To znamená, že tým najstarším spôsobom prejavovania náklonnosti bola valentínska poézia, ktorá opäť vychádza z tej dvorskej kultúry renesančnej. A boli to teda básne, ktoré písali muži ženám, predovšetkým teda na tom kráľovskom dvore. A dokonca vo Francúzsku táto kultúra na kráľovskom dvore postúpila tak ďalej, táto kultúra poézie ľúbostnej, že 14. februára 1400 zákonom vyhlásil francúzsky kráľ Karol VI tento dvor lásky alebo súd lásky, ktorý bol určený práve na to, že poeti pred dvornými dámami z strednej šlachty až z tej najvyššej prednášali básne a tieto dámy za to odmeňovali týchto poetov. Dokonca aj na anglickom dvore existovala nejaká takáto podobná inštitúcia. No a celý tento fenomén poézie valentínskej vlastne smeroval k vzniku Valentínky ako špecifického valentínskeho pozdravu, špecifického blahoželania a dokonca sa uvádza, že je to aj vlastne prvá pohľadnica, ktorá vznikla, že z týchto valentínok vlastne vznikla prvá forma pohľadníc, ktorá sa potom v 18. a 19. storočí rozšírila aj na iné príležitosti. Ako prvá valentínka, ale vlastne ide o ľúbostnú báseň, sa uvádza báseň, ktorú napísal Karol Orleánsky svojej manželke Bonne d'Armagnac v roku 1420. On bol v roku 1415 zajatý v bitke pri Agincourte a od roku 1415 ako 21-ročný bol zavretý v Tavéri a túžil po tej manželke a dovolili mu posielať teda takéto básne a z tohoto roku 1420 sa zachovala táto jeho ľúbostná báseň, v ktorej naozaj túži po tej manželke a má teda aj ten valentínsky obsah, pretože ju tam oslovuje ako drahá Valentína. Toto je inak prvý slovenský preklad toho francúzskeho textu, ktorý som zaradil do tej publikácie, pretože všade sa píše o tej básni, ale v slovenčine ešte nikdy nebola publikovaná. Podarilo sa mi to vďaka pani docentke z francúzštinárke z Filozofickej fakulty, že bola taká zlatá, že to teda urobila. Takže toto je prvá Valentínka. Samozrejme, že tie Valentínky v ďalšom období sa stali tým hlavným spôsobom vyjadrovania náklonnosti a nadobudli veľmi rôznorodé formy. Ako vidíte, boli to predovšetkým vizuálne formy, to znamená, začali sa tam objavovať symboly toho sviatku. Boli to jednak vtáky, ktoré stále vychádzali z tej predstavy o tom párovaní sa vtákov. Bolo to samozrejme srdce ako symbol lásky, ale boli to aj také novšie, ale aj staršie motívy. Amor, eros, teda tí antickí bohovia, alebo teda tí zástupcovia tých antických bohov spojených s láskou, alebo dokonca boli to aj takéto uzly lásky, ktoré mali naznačovať tú nekonečnosť tej lásky, aj teda s tými nápismi. A niekedy to boli aj veľmi osobné valentínky, pretože na jednej z nich napríklad sú aj vlasy, ktoré tá milovaná, teda tá osoba dala tomu svojmu valentínskemu partnerovi. Čo sa týka tých básní, sa vyšpecifikovala taká štvorveršová forma valentínskych básní, ktorá sa vlastne udržala až do 19. storočia. Ďalším prejavom náklonnosti boli dary. Boli to predovšetkým dary, ktoré Valentínovia dávali svojim valentínkam a od 15. storočia vieme, že to boli predovšetkým dary, ktoré sa kupovali. Čiže tá komerčná zložka bola od začiatku súčasťou tohto sviatku. Ako vidíte, boli to praktické veci, rukavice, pančuchy, podvesky, šnúrky na topánky, ale aj peniaze. Napríklad
tie rukavice nemali len ten praktický význam, ale mali aj symbolický význam, pretože na britských ostrovoch bolo darovanie rukavíc znakom seriózneho záujmu o partnerku a keď jej ich mladý muž daroval vo februári na Valentína, tak ona si ich dala na veľkonočnú nedeľnú omšu a to bol znak, že prijala teda túto jeho ponuku. A je opäť, preto tá rukavica je aj symbolom v tých valentínkach. Robili sa papierové rukavice, ktoré sa dávali ako valentínky. Takže ten sviatok bol potom zakomponovaný aj do tých ďalších predstav a názorov spojených s manželstvom, od tých spôsobov správania, ktoré tam teda mali byť. A s tým všetkým boli spojené stále valentínske verše, aj pri darovaní rukavíc, aj pri ich nosení. No a samostatnou kategóriou oslav Valentína od jeho vzniku boli veštby, pretože tento termín sa považoval za vhodný na to, aby sa spoznal budúci partner, aby sa spoznalo povolanie toho partnera, alebo aby sa spoznal termín vydaja. Tu treba pripomenúť, že tie veštby nevznikli spolu s týmto sviatkom, ale ten fenomén veštenia partnera tých ľubostných veštieb je starší, iba sa do tohoto termínu presunul. Toto, čo som hovoril, platí ten spôsob sviatkovania tej predstavy do prelomu 17. a 18. storočia. V 18. storočí začína taký prvý veľký zlom, taká prvá veľká zmena a tá súvisela s tým, že tieto doteraz opísané formy sviatkovania ustupujú. Dokonca v niektorých krajinách, ako vo Francúzsku, sú oficiálne cirkvou zakazované, štátom sú zakazované. A aj v samotnej Veľkej Británii sa tieto valentínske zvyky vlastne redukujú iba na obchôdzky detí. Je to ten fenomén, ktorý sa stáva so všetkými zvykmi, so všetkými obradmi a rituálmi, ktoré vlastne stratili nejak význam, že sa presúvajú do tej kategórie detí a veľmi často sa z nich stávajú napríklad detské hry. Takže toto isté sa stalo aj v Británii a tu ešte tieto valentínske obchôdzky začali mať aj ekonomický význam, pretože chodili po domoch detí zo slabších sociálnych vrstiev a týmto získavali či už nejaké potraviny alebo nejaké peniaze. Čo je ale dôležité pre význam samotného sviatku je to, že tento sviatok sa veľmi silno začína komercializovať a začína sa komercializovať to svojou najstaršou zložkou a to je tým jedným spôsobom vyjadrovania náklonnosti práve toho valentínko, pretože tá valentínka sa v tom 18. storočí teda stala obchodným artiklom. Bola to jednak snaha obchodníkov, zo začiatku tu boli knihkupcovia, teda vydavatelia kníh a predavači kníh a tlačiari, ktorí vydávali valentínky a vo veľkých množstvách ich predávali. A ďalej to bol fenomén rozvoja pošty, ktorá umožnila posielanie týchto valentínok, pretože predtým sa valentínky vymieniali iba teda pri osobnom styku. Uvádza sa, že v Británii prvá valentínka takáto vyrobená, teda komerčná, vznikla 1797 a bola to veľká škála aj z hľadiska grafiky, pretože boli to valentínky, ktoré boli pre všetky vrstvy obyvateľov, od veľmi lacných, drevorezových až po veľmi nákladné valentínky pre najvyššie vrstvy. A druhý fenomén, ktorý prispel ku komercializácii sviatku, to je fenomén valentínkových veršovníkov. Do toho 18. storočia sa tie verše prenášali ústne, prepisovali sa a opäť si obchodníci uvedomili, že bude veľmi dobré, keď sa začnú vydávať takéto zbierky veršov. Takže prvý takýto veršovník opäť koncom 18. storočia sa objavil a od tej doby vlastne až do začiatku 20. storočia tieto zbierky valentínskych veršov sa stále teda vydávali. V 18. storočí došlo aj k ďalšej významnej zmene, ktorá sa týkala vysvetľovania pôvodu sviatku, pretože v polovici od 50. rokov 18. storočia začal tento Alban Butler, bol to kňaz, životopisec svätých, vydávať veľkú sériu kníh, životopisov svätých, kde sa venuje samozrejme aj svätému Valentínovi. Ale on sa mu venuje predovšetkým v súvislosti s Františkom Saleským a píše, že v 17. storočí František Saleský zakazoval zvyk, keď
keď si dievčatá s chlapcami vymieniali lístky, na základe ktorých tí chlapci tí dievčatá mali navštevovať, a on tam píše, že ich mali obdivovať, a on interpretoval tento zvyk ako pozostatok rímskeho zvyku, starorímskeho antického zvyku, keď si 15. februára v predvečer Luperkálií slobodní chlapci losovali dievčatá a tie boli rok ich partnerkami, ako keby takými valentínkami. A práve táto jeho interpretácia, ktorá sa ale vôbec nezakladá na historických faktoch, pretože údaje o rímskych zvykoch neobsahujú vôbec takéto prvky, túto jeho interpretáciu prevzali ďalší autori a práve od konca 17. storočia sa vznik Valentína, jeho vývoj začal spájať s antickými zvykmi. Boli to predovšetkým Luperkálie. Luperkálie boli zvyky konané vo februári na počesť Luperka. Bol to vlastne boh stát, bol to vlk. Bol spájaný s vlčicou, ktorá založila Rím. A cieľom týchto zvykov bolo zabezpečiť, aby sa vytvorila nejaká dohoda medzi Luperkom, ktorý mal zasa zabezpečiť, aby vlci nenapádali stáda oviec, takže bol to taký roľnícky rituál. A zároveň súčasťou týchto Luperkálií boli tzv. Februácie. To znamená, že Luperkovia, kňazi, chodili okolo Palatína, kde bola svätyňa tohoto svätca, mali kože mali pásy narezané z čerstvej kože zvierat a týmito pásmi šľahali ľudí a na nich mali preniesť plodivú silu na začiatku nového vegetačného roku. A práve toto všetko sa začalo spájať, že to je ten predobraz sviatku Valentín. A navyše sa tento sviatok začal spájať s bohyňou Juno, ktorá sa lokalizovala práve do toho 15. februára a tzv. Juno Februáta, ktorú vyfabuloval tento Butler, sa stala bohyňou zamilovaných. No a toto je veľmi mohutná línia, ktorá vlastne až dodnes funguje pri vysvetľovaní sviatku, že je to vlastne pôvodom antický sviatok. Práve vďaka tomuto Butlerovi a práve vďaka týmto predstavám sa do životopisných legend svetcov začínajú dostávať antické prvky a začínajú sa tam dostávať ľúbostné prvky. Tak napríklad vznikla tá známa ľúbostná legenda, že ten Valentín, ktorého odsúdili na smrť predtým, než ho sťali, napísal tej slepej dievčine, ktorú vyliečil, list a podpísal sa tvoj Valentín. Dokonca je tam legenda, že bol do nej zamilovaný. A tie legendy sú tak živé, že vznikajú stále. V roku 2012 vyšla knižka s názvom Abeceda Valentína, kde tá autorka dokonca sama vytvorila takúto legendu o tom, ako práve v dobe, keď mali sťať Valentína, boli Luperkáli, on ich vyzýval, aby opustili antických bohov, aby sa teda priedali ku kresťanstvu a sobášili sa teda takýmto spôsobom. A dokonca sa tieto prvky antické a ľúbostné dostali aj do legendy Aurei, ktorá vychádza od 13. storočia a tie vydania od 18. storočia už začali mať tieto antické prvky a tieto ľúbostné prvky. Takže toto je vlastne vysvetlenie, že jeden historický fakt, keď sa dobre obalí do nejakých iných predstav o staršom pôvode, tak je to veľmi exkluzívne a preto sa stále prenáša až do súčasnosti. No a čo je dôležité, že vlastne v tom 18. storočí sa skutočne potvrdilo to, že svätý Valentín je teda patronom zamilovaných a dôležitým vysvetlením bolo to, že vlastne cirkev, keď sa začala šíriť, tak začala antických bohov nahrádzať kresťanskými svetcami a práve svätý Valentín bol ten, ktorý po tej Junóne prevzal ten patronát nad zamilovanými, nad láskou a to teda potvrdzuje, prečo on má byť tým patronom zamilovaných. Nie tým, že ten Chaucer to napísal na nejaký termín a niekto to prehodil, tak ako som to hovoril predtým. No a tu je opäť vidno, že je to predovšetkým tá rímska kultúra, z ktorej vychádza teda aj to vysvetľovanie, že ten svätý Valentín sobášil tých rímskych vojakov tajne a že preto bol sťatý. Hej? Alebo že ten svätý Valentín zomrel, na jeho hrobe vyrástla mandla a tie kvety mandlovníka sú symbolom vlastne milencov, alebo že ich sobášil a dával im kvety
zo svojej záhrady. A to sú všetko opäť prvky, ohlasy antickej kultúry, ďalších antických sviatkov, ktoré proste boli pridané do týchto legend o Svetom Valentínovi. Takže v 18. storočí sa nám sviatok začal komercializovať, zároveň nadobudol ten rozmer toho spojenia s antickými sviatkami, ale zároveň prekonal dôležitú zmenu, pretože od 17. storočia sa sviatok začína dostávať na americký kontinent, do Severnej Ameriky, predovšetkým do Spojených štátov amerických. A tam žijúca komunita Britov tento sviatok oslavuje. A vlastne až do polovičky 19. storočia bol tento deň svätého Valentína považovaný za čisto britský sviatok. Ale zrazu v polovičke 19. storočia už začína byť vnímaný ako americký národný sviatok a to je ďalší zlom, ktorý opäť vedie k ďalšej ešte väčšej komercializácii toho sviatku a k premene Valentína, pôvodne renesančného sviatku, na moderný súčasný sviatok, ktorý sa stal súčasťou populárnej kultúry a predovšetkým teda v súvislosti opäť so šírením tých komerčných produktov a bolo to isté ako vo Veľkej Británii koncom 18. storočia, v 19. storočí tiež to boli komerčné valentínky a boli to komerčné, teda tie valentínkové veršovníky. Ale s tým rozdielom, že v Spojených štátoch tá komercia došla až tak ďaleko, že začali vznikať okrem takýchto veľmi honosných valentínok, ktoré boli sentimentálne, romantické, aj takéto hanlivé a posmešné valentínky, pretože záujmom tých výrobcov, aj tých obchodníkov bolo predať čo najväčší počet, čiže sa začali využívať aj ďalšie rozmery tohoto sviatku a aj sa dokonca hovorí, že vznikali až pornografické valentínky. Len preto, aby bola tá škala čo najväčšia, aby sa čo najviac kupovalo. A samozrejme, že tie komerčné aktivity sa týkali aj ďalších oblastí a bola to predovšetkým snaha rozšíriť ten počet osôb, ktoré budú kupovať tie valentínske produkty a preto v 19. storočí tá americká komercia začala cieľene pôsobiť na určité skupiny obyvateľstva. Napríklad to, že valentínky sa vymieniali iba okolo 14. februára, obchodníci rozšírili a hovorili o valentínskom týždni, alebo hovorili o tom, že keď niekto dostane valentínku, musí na ňu odpovedať. A z toho týždňa sa potom dokonca stal valentínsky mesiac, len preto, aby teda ten predaj a ten pohyb valentínok bol čo najväčší. Takisto obchodníci začali interpretovať Valentína nie ako sviatok medzi partnermi, ale ako rodinný sviatok. To znamená, že do ňoho začali zapájať rodičov a deti, starých rodičov, prípadne širšiu rodinu. A keďže dieťa v tej druhej polovici 19. storočia bolo stredobodom rodiny, tak preto aj tie deti boli považované za veľmi dobrých budúcich dospelých konzumentov. A preto sa napríklad aj v tomto období objavujú valentínky, na ktorých sú deti zobrazované ako Kupidovia, ako malí bôžikovia lásky. To sú práve tie valentínky z prelomu 19. a 20. storočia, kde tie deti vlastne využívajú v tomto zmysle. No a samostatnou kategóriou, na ktorú sa zamerala valentínska komercia v Amerike, to boli ženy, pretože v nich podporovali práve také tie romantické a sentimentálne nálady a privádzali ich k tomu, aby kupovali tovar, ktorý súvisí s Valentínom, aby kupovali valentínsku výzdobu a s tým súvisí aj to, že sa veľmi rozšírila tá škála tých valentínskych darov, alebo teda tovarov, ktoré začali byť označované ako valentínske. Za taký veľmi eklatantný prípad sa uvádza práve vstup týchto čokoládových bombónov do škály valentínskych darov práve na konci 19. storočia, aj keď teda vo Veľkej Británii boli tie prvé dary, teda tie prvé bombóny, ktoré sa tam dostali. Takže tu vieme, že odkedy sa čokoláda stala symbolom valentínskeho obdarovania. Takže Valentín sa stal v Amerike, ale postupne aj v Európe v 19. storočí, ale predovšetkým v Amerike súčasťou komercie, masovej kultúry, oddychu, konzumu, ale dokonca aj politiky, pretože všetky komerčné subjekty, ale všetky subjekty, ktoré mohli nejakým spôsobom marketingovo využiť Valentína, tak
sa o to snažili a nešlo len o ten komerčný marketing, išlo aj o marketing akýchkoľvek iných ideí. A takou poslednou závažnou zmenou na prelome 19. a 20. storočia v Amerike to bola úplná profanizácia pôvodu Sviatku Valentín, ktorá vlastne funguje až doteraz v Amerike, keď sa začal pôvod sviatku spájať s hercom Rudolfom Valentínom, ktorý bol na prelome 19. a 20. storočia považovaný za sex symbol a aj jeho životný osud, on zomrel pomerne mladý, zomrel na zákernú chorobu, bol považovaný za veľmi dobrý dôvod, ako teda začať vysvetľovať tento sviatok. Takže vidíme, že okrem toho tej historickej udalosti, ktorá stála na začiatku toho sviatku, sú to aj antické zvyky, ale sú to aj takéto úplne profánne názory, ktoré vychádzajú teda z masovej kultúry, ktoré vstúpili do vysvetľovania pôvodu Valentína. Na prelome 19. a 20. storočia sa Valentín, moderný komerčný sviatok, začína vracať do Európy. V tej prvej vlne sa vlastne dostáva na tento kontinent v období, keď sa tu slávi o mnoho menej ako v Amerike a dokonca v niektorých krajinách, v Nemecku, vo Francúzsku sa neslávil vôbec. Čiže niekde oživuje tento sviatok a niekde sa dostáva do tých krajín ako úplne nový sviatok. A čo je zaujímavé, že v tejto dobe sa veľmi intenzívne slávil v Rusku a po revolúcii v roku 1917 v Rusku tento sviatok úplne zaniká. Čiže to je trošku taký iný vývoj, takže nebol on ovplyvnený tým návratom, ale to bolo doznievanie toho európskeho Valentína v tých ruských podmienkach. No a závažným historickým faktom na šírenie sviatku bola druhá svetová vojna, keď sa vlastne do Európy dostali americkí vojaci a tam, kde boli vlastne delimitovaní americkí a britskí vojaci po druhej svetovej vojne, tam sa zasa začína šíriť aj sviatok Valentín. Samozrejme, že po rozdelení Európy po druhej svetovej vojne sa toto oživovanie alebo novošírenie sviatku Valentín týka len jej západnej časti. Pretože pre ten východný blok bol tento sviatok z ideologických dôvodov nepriateľný. Bol to kapitalistický sviatok, bol to sviatok spojený so svetcom a bol to sviatok, ktorý nemohol byť súčasťou ani toho neskoršieho socialistického spôsobu života, ktorý tu vznikol. Takže vlastne do východnej časti Európy sa dostáva Valentín až po roku 1989, po tých politicko-ekonomických veľkých historických zmenách, keď vlastne padli tieto komunistické vlády a ten sviatok sa masívne začal prenikať a týka sa to teda aj Slovenska. Ale skôr, než budem hovoriť o tom, ako sa sviatok šíril na Slovensku v 90. rokoch, vrátim sa ešte úplne na začiatok a trošku sa pozrieme na to, ako to bolo vlastne so Svätým Valentínom na Slovensku a ako to bolo aj so Svätým Valentínom ako patronom zamilovaných a ako to bolo aj so Sviatkom Valentín ešte pred tým rokom 1990, keď sa uvádza, že to je ten rok, keď sa na Slovensku začal najviac šíriť. Svätý Valentín teda kult Svätého Valentína sa dostal na Slovensko najprv na Spiš, kde spišská kapitula patrila pod Pasovské biskupstvo a je predpoklad historický, že pravdepodobne buď už v 9. storočí biskup Viching, alebo až okolo roku 1200 Gertrúda, teda manželka Ondreja II. Priniesla relikvie svätého Valentína, bol to ten svätý Valentín z Rétia, ktoré sa teda objavili na Slovensku. Takže najskôr sa tento kult začal šíriť na Spiši. Ono totižto na Spiši sa stávali potom nové kostoly a konsekráciou týchto kostolov práve týmito pozostatkami, týmito relikviami svätého Valentína sa ten kult šíril a nakoniec sa teda rozšíril až na celé Slovensko, takže v súčasnosti, alebo teda do súčasnosti je vlastne na Slovensku 14 kostolov, kaplniek, ktoré majú buď patrocínium, alebo majú oltár, alebo majú sochu, alebo majú obraz svätého Valentína a máme teda aj relikvie svätého Valentína na Slovensku. U niektorých je jasné, že ide o toho svätého Valentína z Rétie, u niektorých nie je jasné, o ktorého svätého Valentína ide. Čo je podstatné,
Pri všetkých týchto zobrazeniach sa Valentín vyskytuje iba ako patrón, ochranca pred epilepsiou a pomocník pri liečení epilepsie a pri liečení chorôb detí. Takže v tých zobrazeniach, v tých plastikách nenájdeme žiadny náznak žiadneho patróna lásky. To je indikácia, teda, že ten sviatok tu nebol na Slovensku známy v tomto období. Takisto, keď hľadáme pozostatky, alebo by sme pátrali po pozostatkoch Sviatku Valentína alebo nejakých prvkoch Sviatku Valentín v tej profánnej kultúre, tak vlastne zistíme, že ten kult svätého Valentína je tu rozšírený veľmi málo. On sa týka na nejaké zákazy, čo sa nemá robiť na svätého Valentína. Tam je napríklad z toho 17. storočia ten zákaz, že sa nemajú podsadzať sliepky, čo zasa súvisí s tou legendou o tej slepej dievčine. No a potom sú to predovšetkým pranostiky, ktoré jednak hovoria o tom, aké je na Valentína počasie, ktoré jednak zachytávajú tú starú predstavu o tom, že na Valentína sa tie vtáky párujú, že si hľadajú partnerov. Takže táto predstava bola známa aj na Slovensku už pred rozšírením Sviatku Valentín. A jediný dôkaz, ktorý by možno naznačoval, že tu bol nejaký vplyv toho Sviatku Valentín, to je táto rozšírená pranostika, ktorú som našiel publikovanú v roku 2012, ktorá pomerne obšírne opisuje ten spôsob párovania vtákov, a dokonca je to aj nejaká taká predstava o tom, že kto tie vtáky uvidí, má sa, teda, že sa ožení, že je to nejaká veštba. Čiže toto je trošku v intenciách aj tých valentínskych veštieb. Ale nevieme, či je to domáca predstava, alebo či je to naozaj vplyv tohto Sviatku Valentína. Ale v každom prípade vieme, že ten Valentín na Slovensku bol v porovnaní napríklad s Poľskom, s Moravou, s Čechami v tej profánnej tradičnej kultúre zastúpený veľmi málo. Nenachádzame o ňom zmienky ani o Valentínovi, ani o valentínskych zvykoch, o Sviatku Valentín, napríklad ani v renesančnej alebo barokovej poézii rukopisnej na Slovensku, hoci ona mala blízky vzťah aj k Taliansku, aj k Francúzsku. Takisto ani v letákových tlačiach, ktoré majú treba samostatnú ich časť je venovaná svetcom, tam sa svätý Valentín vôbec nevyskytuje. Podobne ani v baladách, takisto ani v hrách slobodnej mládeže, kde by bol predpoklad, že by sa mohli ako forma kontaktu zachovať nejaké tie prvky valentínskych zvykov, a takisto ani v tých hrách detí, ako som hovoril, že by mohli po skončení fungovania tam skončiť nejaké tie valentínske zvyky. Proste naozaj nenachádzame o tom Valentínovi vôbec žiadne informácie. Toto je teda tá sféra tej tradičnej profánej kultúry. Ale nachádzame informácie publikované o Sviatku Valentín, a to už od polovičky 19. storočia, keď sa v periodikách objavujú články o Sviatku Valentín v zahraničí. Takže môžeme povedať, že od polovičky 19. storočia vlastne na Slovensku už boli informácie o tomto sviatku. Toto je jeden takýto článok, v Richardovom obzore vyšiel o niekoľko rokov ďalší článok, dokonca aj z 30. rokov máme teda článok o Sviatku Valentín. A ďalším takým indikátorom toho, že tie informácie o Sviatku Valentín sú preklady anglických diel, konkrétne Shakespeareových diel, ktoré niektoré obsahujú ukážky tých zvykov. Napríklad v Hamletovi, keď sa chcela Ofélia s Hamletom skontaktovať, tak to urobila práve 14. februára, pretože predpokladala, že keď ju uvidí ako prvú, tak sa stane jeho Valentínkou. A analýza týchto prekladov vlastne ukázala, že skutočne už v tom prvom preklade na konci 18. storočia sa ten Valentínov deň, čiže Valentínov deň, objavuje, je tam popísaná celá tá praktika, a vlastne ešte aj Hviezdoslav na začiatku 20. storočia opísal, teda preložil tak, ako ten zvyk bol uvedený u toho Hamleta, teda u toho Shakespearea. Tu ale treba povedať, že toto sú skutočne iba doklady toho, že informácie o Sviatku Valentín sa šíria na Slovensku aj touto cestou, ale nedokladajú, že tento zvyk bol prítomný, že sa tu slávil. A keď sa pozrieme na tie preklady v 20. storočí ďalej, na preklady Zory Jesenskej a Jozefa Kota, vidíme, že oni už používajú iné reálie na vysvetlenie tohoto zvyku, pretože vedeli, že keby tam používali ten
valentínsky príbeh a tie valentínske spôsoby slávenia, bolo by to nepochopiteľné pre toho čitateľa. A vrcholom je vlastne Jozef Kot, ktorý ten valentínsky zvyk, viazaný na 14. februára, jednoducho preniesol na Svetojanskú noc, pretože vedel, že Svetojanská noc bude každému jasná, že to je ten termín, keď teda je to spojené s tými ľúbostnými zvykmi. V 20. storočí teda bol Valentín na Slovensku známy, boli o ňom informácie a okrem tých časopiseckých článkov, okrem teda tých prekladov, to boli a napríklad aj reálie, ktoré sa žiaci dozvedali v školách počas výučby angličtiny. A samozrejme, že to boli tlačené a od konca 20. storočia aj elektronické médiá, cez ktoré tie informácie sem prúdili a ku koncu storočia stále viac. No a potom aj cestovanie do západnej Európy, aj keď teda samozrejme v obmedzenom množstve, ale tie kontakty s tým sviatkom tam boli. A špecifickým druhom kontaktov obyvateľov Slovenska so sviatkom Valentín v zahraničí bolo vysťahovalectvo. Pretože od konca 19. storočia do Spojených štátov, do Kanady, do Francúzska, do Belgicka odchádzali z ekonomických dôvodov obyvateľia Slovenska. A práve tento článok z roku 1932, ktorý napísala Elena Brestenská, inak dcéra Ignáca Gešaja, ktorý bol známym zakladateľom Slovenskej ligy a činovníkom vlastne v tejto spolkovej činnosti v Amerike, spomína na to, ako v 20. rokoch ako dieťa v škole vyrábala pre mamu na Valentína srdce, ako dieťa ako v škole hádzala valentínske pozdravy do škatule, ktoré si potom rozdávali so spolužiakmi. Takže vidno, že Slováci tento sviatok poznali, ale doma ho neslávili. Môžeme povedať, že sviatok Valentín na Slovensku nebol teda neznámym sviatkom a môžeme povedať aj to, že nebol sviatkom, ktorý by sa neslávil, aj keď sa neslávil všeobecne verejne. Sú tu informácie, jednak spomienky z nejakej diskusie a predovšetkým v rámci skúmania tejto témy bol realizovaný aj výskum reprezentatívny dotazníkový a tam sa ukázalo, že vlastne tí respondenti sami uvádzajú až 3,5% z nich, tí, ktorí majú na 40 rokov, ktorí teda v tej dobe žili pred tým 89., že vlastne ten sviatok buď slávili, alebo že počuli o niekom, kto ten sviatok slávil. Takže ten predpoklad, že Valentín prišiel na Slovensko až po zmenách v roku 89 a začal sa šíriť až v roku 1990, môžeme upresniť v tom zmysle, že teda bol to sviatok známy, nebol síce oficiálne prijatý, ale bol jednotlivcami aj slávený. Udomacňovanie potom v roku 1989 samozrejme umožnili tie zmeny, ktoré nastali, to znamená všetky tie izolačné obmedzenia, rozšírenie mobility. No a aj k tomu prispela premena sviatkového kalendára samotného, pretože v tom kalendári boli aj sviatky, ktoré z ideologických, z politických dôvodov prestali byť zaujímavé. No a tie vlastne robili miesto pre sviatok Valentín, ktorý sa tu začal šíriť jednak cez obchod, začal sa šíriť cez internet, médiá, cez obyvateľov západnej Európy, prichádzali sem ľudia z firiem, učitelia angličtiny, ľudia do diplomatického zboru, proste tá Európa sa začala spájať a tým pádom ten sviatok sa začal prenikať. Treba povedať, že je to vlastne len také zintenzívnenie toho prenikania pred tým 89., ale bolo tak intenzívne, že ten sviatok sa tu začal etablovať už ako sviatok, ktorý sa začal zapájať do sviatkov obyvateľov Slovenska. V tom období asi do roku 2000 to príjmanie toho sviatku vyzeralo tak, že ľudia najprv príjmali ten tzv. Americký alebo západný model, teda to, čo prišlo pôvodne zo Spojených štátov, a to bolo predovšetkým to vyjadrovanie náklonnosti valentínkov a obdarovávanie. Tieto modely prinášali aj ľudia zo západnej Európy, takže ľudia ich čítali v novinách, videli ich teda v zahraničných časopisoch, ale treba povedať, že ten Valentín sa nešíril už len ako sviatok partnerskej lásky, ale už sa šíril v tých širších významoch. Už sa obdarovávali susedia, už sa obdarovávali kolegovia v práci, už deti začali obdarovávať rodičov, takže už je to širší význam ako len ten sviatok partnerskej lásky.
No a tá druhá línia šírenia, ktorú môžeme datovať od prelomu tisícročí, tá už viedla k udomacňovaniu sviatku a viedla vlastne k tomu, že ten sviatok, nový sviatok, sa začal prelínať, spájať s domácimi sviatkami. Začal sa napríklad spájať s Medzinárodným dňom žien. To bol práve ten sviatok politický, ktorý bol z ideologických dôvodov časti obyvateľstva odsúvaný a oni aj tým, že sú termínovo pri sebe 8. marec a 14. február nemajú od seba ďaleko, tak ten Valentín vlastne prevzal ako keby obsah toho sviatku Medzinárodného dňa žien. Ďalej sú to fašiangy. Je to paradoxné, ale aj s fašiangami sa spája Valentín, pretože mnohé spôsoby fašiangových oslav sa stali spôsobmi oslav Valentína. Napríklad deti v školách si robia fašiangové karnevaly alebo valentínske karnevaly. Dokonca som našiel údaj, že v jednej obci si robia obecnú zábavu, ktorú nazývajú valentínska fašiangovica. Takže to je naozaj spojenie obidvoch týchto sviatkov. A dokonca ten obrazok, ktorý tam je, ten ukazuje, že Valentín sa spája aj s Vianocami, pretože tie valentínske srdiečka, ktoré sa v 90. rokoch stali zaujímavým artiklom na predaj, začala vyrábať fabrika, ktorá predtým vyrábala vianočné ozdoby. A tie srdiečka boli takým dobrým výrobným artiklom, že úplne prestali vyrábať vianočné ozdoby a vyrábali v určitom období len tie srdiečka valentínske. Toto všetko ukazuje, že ten Valentín je teda udomácený a že sa veľmi prudko rozširuje jeho obsah. A to je vlastne to, čo my v súčasnosti slávime. To sú všetky tie podoby Valentína, ktoré na Slovensku poznáme. Než sa ale k ním dostanem, musím povedať, že Valentín je predovšetkým komerčný sviatok. Je to sviatok, ktorý je spojený s obdarovávaním a preto je pre tých obchodníkov veľmi výhodný. Preto oni tí obchodníci vlastne ten sviatok interpretujú tak, že tým darom má byť niečo, nejaký tovar alebo nejaká služba, ktorú človek kúpi a niekomu ho daruje. Takže to je jedna vec. A druhá vec je tá, že tí obchodníci nielen ponúkajú tie produkty, ale oni sami generujú aj spôsoby osláv. Oni vytvárajú v obchodných centrách eventy, počas ktorých ľudia môžu prísť, pretože oni vedia, že keď tam prídu na ten event, tak oni tam aj nakúpia v tom obchodnom centre. Čiže komercia veľmi prudko zasahuje aj do spôsobu sviatkovania valentínskeho. Nehovoriac o tom teda, že aj produkty prispôsobujú Valentínovi, tam tá valentínska šunka v tvare srdca je dokladom toho. Samozrejme, že Valentín je v prvom rade sviatok lásky a zamilovaných, ale je to teda ten sviatok lásky nielen tej romantickej, sentimentálnej, tej mileneckej, snúbeneckej, manželskej, ale je to aj sviatok lásky medzi manželmi a medzi rodičmi a deťmi, medzi rodičmi, alebo teda medzi vnúčatami a starými rodičmi, ale aj sviatok medzi priateľmi, kolegami. Je to proste sviatok vyjadrovania pozitívnych medziľudských vzťahov. Čo je inovácia v tomto sviatku už v tých 30 rokoch, v ktorom tu existuje, to sú tie formy toho vyjadrovania. Pokým ľudia ešte začiatkom 90. rokov písali valentínky alebo si ich kupovali, túto klasickú formu nahradila internetová komunikácia, elektronická komunikácia. A vidno to veľmi napríklad pekne na snahách Slovenskej pošty, to sú tie 3 známky, ktoré vyšli v rokoch 2005-2006 a práve vydaním tých známok chcela pošta podporiť ako keby posielanie papierových valentínok. Ale samozrejme, že sa to nepodarilo. A potom v roku 2014 dokonca vydali známku s QR kódom, na ktorý keď sa priložil mobilný telefón, tak sa tam objavila sekvencia z jednej piesne, ktorú má Elán. Ale takisto to nepomohlo. Čiže aj keď tam boli zapojené moderné technológie, svojím spôsobom je to vlastne prvá takáto známka na svete, ktorá vznikla, ale toto posielanie týchto klasických pozdravov úplne teda nahradila tá elektronická komunikácia. Samozrejme, že je tu stále silný tlak teda tej komercie, ktorá vymýšľa práve v zameraní na tieto milenecké, snúbenecké páry, rôzne akcie, ktoré vidíme na plagátoch, ktoré cez nákup nejakého tovaru majú viesť
k nejakému blahoželaniu, ktoré má byť veľmi osobné, ktoré teda je možné dokonca zverejniť. A pritom sa tam využívajú aj rôzne iné staré tradičné formy pri využívaní tej komercie. To je napríklad ten zámok lásky, ktorý je všeobecne považovaný za prvok, ktorý symbolizuje uzatvorenie nejakého vzťahu, ale má aj špeciálne valentínsky význam, pretože tie zámky sa aj špeciálne na Valentína vešajú. Dokonca, keď som robil výskum, tak som našiel aj zámky s termínom 14. február, že tam bol ten dátum napísaný. Valentína slávia takisto ľudia veriaci a slávia ho svojím spôsobom aj cirkev. A tým obsahom toho Valentína pre veriacich ľudí je také špecifické poňatie lásky. Je to teda láska k Bohu vyjadrená rešpektovaním kresťanských zásad života v partnerskom vzťahu. Treba však povedať, že tie špecifické formy valentínskych oslav v tých cirkevných spoločenstvách sa začali objavovať až po roku 2000. A ono to čiastočne súvisí s tým, že vlastne v roku 1980 Jan Pavol II vyhlásil Cyrila a Metoda za spolupatrónov Európy a povolil teda ich oslavu 5. júla, čo následne vyvolalo aj posilnenie významu 14. februára, ktorý je inak termínom výročia smrti Konštantína Cyrila, ale zároveň sviatkom slovanských vierozvedcov. Čiže tento význam 14. februára zatienil Valentína a dokonca napríklad u grékokatolíkov je tento význam stále primárny. Oni toho Valentína nepovažujú za hodný slávenia. Ale aj napriek tomu sa tie valentínske oslavy v týchto cirkevných spoločenstvách a aj organizované cirkvou objavujú a znamenajú oživovanie jednej starej formy cirkevnej praxe, a to sú púte. Tak ako sa konajú púte v Šaštíne, ako sa konajú púte v Pavlovciach nad Uhom, kde je teda tá pamiatka tej Anny Kolesárovej, takisto sa konajú púte, ktoré majú niekoľko storočnú tradíciu, napríklad v Spišskej kapitule, pretože v Spišskej kapitule tým, že tam bol patronát svätého Valentína, tak sa tie púte obnovili. Ale už to nie sú púte k svätému Valentínovi, sú to púte mládeže, kde je tá mládež vlastne privolaná na to miesto, je im vysvetľovaný význam toho svetca ako patrona zamilovaných a samozrejme teda, že pre cirkev sú tie púte dôležitým nástrojom, cez ktorý vlastne oni môžu formovať ten vzťah mládeže k partnerstvu, k manželstvu práve na základe tých teda princípov kresťanského náboženstva. Špecifickú skupinu tvorí školská mládež a vôbec tvorí škola ako inštitúcia aj v šírení informácií o sviatku. Tým, že školy, samozrejme nie všetky školy ani rovnakým spôsobom oslavujú tento sviatok, tým, že na Slovensku je teda tá povinná školská dochádzka, tým sa každé dieťa svojím spôsobom s týmto sviatkom zoznámi, takže preto má škola významné miesto pri šírení informácií o tomto sviatku. Iné sú trošku tie významy Valentína, tie obsahy tej lásky, ktorá sa tam slávi, pretože u tých detí na tých nižších ročníkoch je toto kamarátstvo, priateľstvo a potom už v tých vyšších ročníkoch na strednej škole sú to už tie ľúbostné vzťahy. Ale čo je špecifické pri tejto oslavy je to, že sa tam zachovala stále Valentínka v tej papierovej podobe. Pretože či už v rámci prípravy sa vyrábajú Valentínky, deti ich vyrábajú pre starších, ale aj pre rodičov. A takisto aj ten spôsob najčastejšie vyjadrovania tej náklonnosti, to je tá valentínska pošta, pracuje stále s tými papierovými valentínkami. Čiže túto ten dosah tej komercie nie je možný. Pretože je to špecifická forma založená práve teda na tých papierových valentínkach. A potom sú tam aj špecifické formy vyjadrovania statusu v vzťahu, napríklad ten valentínsky semafor, kde podľa toho, ako je dieťa oblečené, tak tí ostatní vedia, alebo spolužiak, teda, že či niekoho má, či niekoho hľadá, či niekoho nehľadá. Takže je to významná príležitosť vlastne aj na kontaktovanie, na vytváranie prvých vzťahov. Novým fenoménom po roku 2000 je oslava Valentína v mestách. Tá jednak nadväzuje na partnerské oslavy, čiže to mesto vytvára predpoklady pre páry, aby v tom spoločenstve mesta zažívali tú blízkosť. Takou špecifickým miestom na vytváranie
na zažívanie tejto blízkosti v pároch sú tieto mosty lásky, ktorý jeden bol vybudovaný v Piešťanoch, ten nebol vybudovaný, ten bol teda označený za most lásky v Košiciach, kde dokonca ešte aj tie zámky, ktoré sa na tie mosty môžu zavesiť, nejaké informačné miestne strediská predávajú a všetko to otváranie tých mostov je práve situované do 14. februára, aj keď ten most funguje teda počas celého roka. No a takou najvyššou formou tých mestských oslav to sú oslavy, v rámci ktorých ľudia vyjadrujú vzťah k mestu ako k nejakému sociálnemu organizmu a cieľom tohoto, tak ako to povedal treba aj sám primátor Haďari v Prešove, je budovať pocit lokálpatriotizmu v týchto mestách. A to sú také tie veľké oslavy, ako je spoločná torta, ktorá sa tam kraja, ktorá sa spoločne konzumuje, alebo je toto na Slovensku najväčšie valentínske srdce, v ktorom sa ľudia môžu fotografovať, nie len páry, ale aj rodičia s deťmi a tak ďalej. Špecifickou formou komerčného, ale zároveň poznávacieho spôsobu oslav je užívanie si Valentína v divadlách, v kinách, v múzeách, v hvezdárniach, v knižniciach. Opäť je to založené čiastočne na komercii, pretože je tam snaha vytvoriť si vzťah s klientom alebo teda pokračovať v tomto vzťahu, ale zároveň je tam dôležitá aj tá poznávacia zložka, pretože mnohé tie inštitúcie, predovšetkým múzea, hrady a zámky využívajú lokálnu históriu, lokálne príbehy ľúbostné, ktoré zaraďujú do prehliadok a týmto ozvláštňujú vlastne ten sviatok Valentín. Úplnou ukážkou klasickou je Bojnický zámok, kde majú skúsenosti s týmito eventami a vlastne už takmer 20 ročia robia aj ten Valentín na Bojnickom zámku a napríklad tam vydávajú certifikáty párom, ktoré absolvujú valentínsku prehliadku a ukazuje sa, keď som anotoval tlačové správy z TASRu, že je to spôsob, ktorý ľudia vyhľadávajú opakovane, že si chodia si potvrdzovať tie svoje manželské sľuby, tak ako to robia počas pútí v tých katolíckych spoločenstvách, tak to robia v tom profánnom prostredí práve na tom Bojnickom zámku. Takže pre ľudí to má význam, hej? Aj keď by sa dalo povedať, že je to čisto komerčná záležitosť. Opäť po roku 2000 sa objavuje aj u nás teda tento charitatívny rozmer Valentína a okrem toho, že sa robia charitatívne zbierky, že tie charitatívne inštitúcie, ktoré fungujú, si pripomínajú Valentína ako špecifickú príležitosť, že v školách robia študenti zbierky valentínske, tak najväčšou akciou, ktorá funguje od roku 96, je táto valentínska kvapka krvi. Je to teda jedna z kampaní, ktorú robí Červený kríž, ale stále funguje, dokonca aj počas korony fungovala a je stále o ňu veľmi veľký záujem a nie je to zamerané len na páry, snúbenecké, manželské, ale je tam spolupráca napríklad s Národnou galériou, je tam spolupráca s prezidentskou kanceláriou, je tam spolupráca s mestami, že mobilná jednotka príde do centra mesta, tam robí tieto odbery. Takže to je opäť taká veľmi silný prvok toho valentínskeho sviatkovania. No a je to aj teda tento Valentín v prírode alebo ekologicky, pretože ten tiež čiastočne súvisí s komerciou. To sú tie ponuky lyžiarských pobytov valentínskych, wellnessových pobytov, ale sú tam napríklad aj akcie turistických spolkov, ktoré toho Valentína považujú za dobrú príležitosť na to stretnúť sa a vyjadriť tým vzťah k svojej prírode. A tým skutočne ekologickým spôsobom trávenia Valentína je napríklad táto akcia Rande Storisov, kde ekologické združenie v Prešove urobilo akciu, pri ktorej čistilo brehy Torisy. Alebo je to teda tá akcia Greenpeace, ktorej je ten obraz z roku 2005, keď predstavitelia Greenpeace vyzvali vtedajšieho ministra poľnohospodárstva, aby sa zasadil za to, aby sa na Slovensku nepestovalo GMO kukurica. Takže až takéto rozmery, tá láska k životnému prostrediu a vôbec k tej prírode môže mať a aj má na Slovensku. No a jednou z posledných oblastí, ktorá patrí do slávenia Valentína, patrí aj teda vnímania Valentína ako sviatku telesnej lásky a sexuálneho zdravia.
Opäť je to rozmer, ktorý vznikol na základe spojenia komercie a osvety. On ten sex je veľmi dobrý predajný artikel a Valentín je veľmi dobrá príležitosť, ako to použiť špecifickým spôsobom. Vidíte teda, že sú tam tie predaje tých určitých komodít až po tie erotické časopisy a erotické pomôcky, ale takisto to má ten významný osvetový rozmer, že vtedy robí aj Červený kríž, aj mnohé zdravotnícke inštitúcie práve tú osvetu, ktorá je dôležitou súčasťou teda života predovšetkým tej mladej a mladšej generácie. No takže po tomto diskurze vo veľmi bohatom svete valentínskeho oslavovania by som len povedal, že to, o čom som doteraz hovoril, ukazuje, že Sviatok Valentín na Slovensku nie je len tým sviatkom, ktorý je príjemným, zábavným, ale že má aj dôležitý význam pre nás ako obyvateľov Slovenska, pretože vlastne je to príležitosť, cez ktorú my môžeme sa vyjadrovať k tomu, čo nás trápi, môžeme reflektovať určité zmeny alebo môžeme hovoriť o svojom životnom štýle a predovšetkým preto, že je to všeobecne známy sviatok. Opäť vychádzam z toho reprezentatívneho výskumu. V roku 2018 98% ľudí deklarovalo, že sviatok pozná. Ten výskum takisto priniesol zistenie, sú to približne tretiny, že tretina obyvateľov v tom 2018 sviatok slávila, tretina ho tolerovala, ale neslávila a tretina ho odmietala a bola tam aj nejaká časť, ktorá tvrdila, že Valentín nie je vôbec sviatok. Hej? Ale aj napriek tomu môžeme teda vnímať ten sviatok ako udomácnený, pretože tá bohatá škála tých foriem sviatkovania tomu nasvedčuje a to už sú domáce formy sviatkovania, ktoré vznikli, to už nie sú tie prebraté zo zahraničia. A potom tomu udomácneniu svedčí aj to, že okrem toho párového sviatkovania sú to tie skupinové a hromadné akcie, ktoré už teda svedčia o tom, že ten sviatok zdieľajú ako sviatočnú príležitosť veľké skupiny ľudí. No a ak sa vrátim k tomu obsahu, o ktorým som hovoril na začiatku, Valentín je sviatkom, v ktorom prejavujeme, pripomíname, upevňujeme partnerské, príbuzenské a ďalšie druhy tých pozitívnych medziľudských vzťahov a to je ten veľký potenciál toho sviatku, ktorý vlastne by sme nejakým spôsobom si mali uvedomiť a využívať ho a nie vnímať ten sviatok ako niečo, čo prišlo zvonku, niečo, čo je americké, ale čak to je na rozhodnutí každého, kto s tým sviatkom príde do kontaktu. Takže je to dôležitý nástroj na presadzovanie záujmov a to nie len tých komerčných, pretože to je jeden z dôvodov, prečo sa sviatok Valentín neslávi, čo sa považuje za komerčný sviatok. Áno, tá presila komercie je iná, ale ako ukazujú tie ostatné sféry slavenia, on má tých veľa možností a tých veľa benefitov, ktoré nám poskytuje. No a tu sú tie dva základné pramene, ktoré teda obsahujú toto, o čom som hovoril a mnoho ďalších informácií. Takže vám ďakujem za pozornosť. A ja vám pekne ďakujem v mene Národopisnej spoločnosti Slovenska za prednášku.